A Šlavikár, to je taký domček pre písmenká. Tam sú písmenká, s ktorými sa budete kamarátiť aj vy. Kto sa chce kamarátiť s písmenkami? Dajte hore ručku, kto sa chce s nimi skamarátiť? S písmenkami. Tak takto nejako vyzeral pondelok na všetkých školách. Žiakom sa začal školský rok. Kým starší vedia, čo ich čaká a určite sa netešia, prváčikovia práve naopak nemohli ani dospať. No, najdu sa aj takí, ktorí sú už dostatočne dopredu poučení. Či sa tešíš školy? Nie. A prečo? Čo ti povedali, že škole je zle? Hej. Ale nie, tam je dobre, neboj sa, niečo sa naučíš, budeš mať nových kamarátov, nie? Hej. Takže sa tešíš? Hej. No, ja som ťa presvedčila. Kto sa tešil? Hore ruky. Ja! Dobre. A kto mal slzičky dneska? Ty si mal slzičky. A prečo ukazuješ palček dolu? Hej, lebo pršal. Tie detičky sú smelšie, ale treba trošku aj prísnejší byť na správanie, lebo momentálne detičky sú také, no ako som povedala, smelšie vo všetkom. A vnímajú to ešte tak, že ja sa chcem hrať, alebo ako k ním pristupujete, že sa ich snažíte hravou formou asi niečo naučiť? Určite sú to 6-ročné deti, takže potrebujú sa ešte pohrať a vlastne týmto vedieme celý ten vyučovací proces. 660 tisíc školákov základných a stredných škôl na Slovensku vstávalo v pondelok do daždivého rána. Väčšinou prvý školský deň bol na všetkých školách len o príhovoroch a po hodine boli všetci zase doma. No nie na dlho. V útorok už začína normálne vyučovanie. Ale je tu skupina ľudí, ktorí majú radosť, že opäť začal školský rok. Rodičia. Či sa vy ako rodičia tešíte, že vaše ratolesti idú po 2 mesiacoch opäť do školy? Ale jasné, že sa tešíme. Vidíš, že rodičia sú viac vysmiatí ako tu školáci? Už bolo dlho 2 mesiace, keď boli doma? No, tak akože bolo dobre. Aj doma, ale dobre je, že idú do školy. Jasné. Rozumiem tomu. A vy, maminka, ako to vnímate po 2 mesiacoch, čo ste... Aj... Už mám puberťaka, ja už mám veľkého, tak ja už to mám ako každý rok rovnako, no. On sa tešil, hej. Aj vy sa tešíte. Ja sa tiež teším. Či sa vy ako rodič tešíte, že konečne ide váš syn do školy? No čase. Boli 2 mesiace dlho, keď bol doma pre vás? Tak to do prvého ročníka ide. Jaj. Rodičia určite áno. A prečo sa tešíte? Bolo toho veľa tie 2 mesiace? Ale práve, že nie, rýchlo to ubehlo. Školy väčšinou 2-mesačné prázdniny využili na prípravu nielen pedagogických príprav a novôd, ale aj vynovenie učebných pomôcok a rekonštrukcie priestorov. Musím sa pochváliť, že sme mali tieto prázdniny naozaj plné ruky práce, pretože sme sa rozhodli vynoviť 2 triedy na prvom stupni a nie že vynoviť, ale my sme ich vlastne celé opravili, zrekonštruovali od podlahy cez steny, radiátory. Proste chceli sme sa to pripraviť žiakom tak, aby sa tam dobre cítili a vlastne už aj to z technických príčin tie triedy potrebovali. Samozrejme, vždy sa snažíme zveladiť nejako našu školu a podarilo sa nám vymalovať niektoré triedy a opraviť chlapčenské WC, takže začíname trošku v takom novom šate. Takže v priebehu prázdnin prebiehala bežná údržba, opravovali sa žalúzie na oknách, opravovali sa dvere poškodené, celkové steny sa opravovali, takže bežná údržba, ktorá prebieha cez prázdniny. V Žarnovici na základnej škole na ulici Fráňa Krála nastúpilo k 1. septembru 51 prváčikov a teda otvoria 3 prvé triedy. Do cirkevnej základnej školy bude chodiť tento rok 104 žiakov a z toho do prvej triedy zasadne 10 prvákov. Do základnej školy v Hodruši Hámroch je prihlásených 128 žiakov a z toho v prváckých laviciach bude sedieť 20 prváčikov.